You sneaky little bitch. Au, au, mama. Pijem Peleho. Fúha. Neviem, či by som sa tým chválila práve. Dobrý večer. Kde ste? Nechajte ma. Aha, to piči. Piči tam. Prečo vás nepočujem? Ja som si tak všetci nahlas poprosím hovoriť. Dobre? Všetci, kde sme čo sme. Ja som tu. Vítaj tu. Pre vás. Dobre, dúfam, že nebudem. Ešte meno, priezvisko, číslo karty, CV, neviem aké číslo sa to volá. CVV. Ja mám len WC. Tak to poďme na WC. Pôjdeme na WC. Ty sa chceš zosrať, či čo? To by som si dala pohár mlieka. Stačí. Laktóza. No áno. Teraz budete vedieť info, kam chceme ísť. Ja idem hentam. A keď tam budeš, tak potom sprav tamto. Dobre, ale predtým chcem robiť hento. Dobre, dobre. Ja spravím tamto. A ja tamto tiež. Ale ja tamto A mám keď som robiť po proti tebe. hento a to budeme robiť Ja na len hento. seba. You sneaky. You sneaky little bitch. Hejva! Poďme sem. Ja som tu ten zlatý armor. Hejva. Au, au, mama. Ja však tu je. Oh my god, pardon, som si nevšimol, taký si malý. Priemerný. Máš malý? No jogi, nejak som si ho nevšimol ani. Priemerný a zima je, vieš to. Na našej streche sú na tej hlavnej nepriatelia. Ja som nemal nabité. Nie, prečo ste dvaja? Nehaj ma. Kde si? Nie. Hehehehe. 15 strán ma pojete. Čo to piče? Fortuna. Niekto rád stavkuje. Aua. Prečo sa tu fajtíme? Fortuna. Ja viem, kde je problém. Není hra hudba. Kde je Ema Lacová? Ema Lacová? No jasné. Jaj, jak sa to volá? Moja... Piče neskromná. Tak, Veru, že nie je Betka. Wow. Veľmi dobrá. Jak tie... Wow. Pijem Peleho. Fúha. Aj. Neviem, či by som sa tým chválila práve. A bolo to aspoň lacné? Toto bolo mastné? Čo tu ale? Niekto tu snajpri po mne. Jo. Ulekoval si na strane. Ale do Tam piče, tam ti kúsoček hlavy trčí a nič. Však Tak málo Yogi ostalo. style. Yogi, čo sa ti nepáči? Jo, to je style. To koľko vás tu bolo? Pull up na hotel. Jogi, umri. Naolelujojo.
Čo to tam Či neplasuje? čo do piči, čo? Niekto sa tu hrá s gulami. Ja nie. Ja pred Fisherom. Deväť proste. Piči, ja to jebe. Kurva, kde Nie. si? Ktorá? Á, Nie, 2 versus 1. To som pozerala včera. Ale čau, ty pojebaný, au. Oh my god, nedal sniper si to sám, ale... nejaký. Ako dám sa heal, ne? Pohoďa, Danka. Chuť. Ó, Kočil na mňa jak na údené meso. Cheers. nice. Pedro, Pedro, Pedro. Dobrú Už. chuť. Čo papáme? O 21.11. No večeru. Pedro, Pedro, Pedro. Nádherná imitácia pesničky. Sleperku mu si spravíme, no. Náhodou, párkrát som sa aj trafila. Oh no. Po 9 tia sa ne... Á! Au. Strašno. Kde ti pušol to jeden? Boha, ale tam majú sračiek vnútri. Biehaj to. Pekne si ma rozhádal. To nič. Netrafila som nič, toto nikto nevidel. What? Už? No, rýchlovka do boha. No, Aj, padaj mňa 11. do chrbta. Daj teraz. Krásne. Krásne.